Vašou veľkou pýchou je investícia Hyundai Kia a niekedy ste ju chceli, sa zdalo teda až tak veľmi, že ste strácali také aj možno posledné zvyšky takého slušného správania k tým ľuďom. Poďme sa na to pozrieť. Ja si myslím, že môžete na to pani redaktorka, viete vy, neviem. Každý na Slovensku, kto má v riti dieru, si myslí, že sa stretne s ďalšími 5 chrapuňmi v krčme, založí petičný výbor a idú rozprávať o tom, že koľko by mala stať pôda. Áno, vidíte, toto je charakteristické na tom, že vy ste si vybrala len proste vtedy ten čas, kedy som totálne nahnevaný a rozúrený. Ale že som potom konferenciu vtedy. Ale že som rozprával potom hodinu o tom, z jakého dôvodu som sa nahneval a som to povedal, to tam nezaznelo vôbec. Tak ja si dovolím povedať, čo som tam skutočne potom hovoril. Toto ste tam povedali. Áno, som to povedal, ale ja si myslím, že si stojím za tým aj teraz. Čiže neľutujete? Pretože, áno, neľutujem a chcem povedať, čo som chcel povedať, hej. Viete, investícia, ktorá skutočne presahuje skoro 130 miliard slovenských korún, ktorá donese zamestnanosť pre celý región, že v Žiline, v okolí, ale v širokom okolí, klesne nezamestnanosť skoro na nula. Každý, kto chce robiť, bude mať robotu. A kvôli tomu, že pár ľudí, ktorí boli nenažraní s prepáčením, pretože ja od samého začiatku som chcel, aby sa odpredávali pozemky dohodou. Bohužiaľ, na ministerstve to neprešlo. Vy by ste za takú nízku cenu odpredali, keby to boli vaše pozemky? Prosím vás, pred 15 rokmi sa to predávalo za 3 koruny 70 a nikto to nechcel kúpiť. A nikto to nechcel kúpiť. Nikto. Niektorí hovorili, že tam mali záhradky a tak ďalej. Napríklad teraz na smere k Hyundai Mobis staviame prístupovú cestu. Tam jedna pani sa minule rozčuľovala, že ona tam mala záhradku. Tam bolo 40 rokov dozadu boli kriaky a smetisko. To bolo 40 proste rokov. Zavádzali 40 rokov dozadu. Ale my hovoríme teraz. Áno, a teraz ona nesúhlasí so súdno-znaleckým ohodnotím, ktorý hovorí, že sa to má odpredať alebo zaplatiť 200 korún. Ale je to jej majetok, môže nesúhlasiť. Takže kvôli tomu, že pár ľudí proste vydiera doslovne štát, pár ľudí, má doplatiť investícia, najväčšia investícia Európy za rok 2005. Za rok 2005. V rámci celej Európy, len kvôli tomu, že niekto vydiera štát. Tak si to radšej potom chceli vyvlastňovať. Ale samozrejme, pretože ja si myslím, že 5,5 milióna ľudí je viacej ako 50 ľudí, ktorí vydiera tých ostatných. Dobre, poďme ďalej.